Akcia Očistec. 6 bývalých policajných špičiek bude stíhaných väzobne, a to vrátane bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara či ex-riaditeľa protikorupčnej jednotky Roberta Krajmera. Obvinení boli zo založenia a podpory zločineckej skupiny, korupcie a zneužívania právomoci. Za mrežami skončil aj Marian Zetocha, bývalý šéf podpory riadenia NAKA. Jeho obhajca uviedol, že jeho klient zabezpečoval pre policajný zbor toaletný papier a na jeho väzbu nie je dôvod. To je pekné vysvetlenie. Toto sa dá pochopiť, vieš? Dá, jasne. Toho si nechcú dať, lebo už sú všetci posraní. Presne to sa chcela povedať. Že toho nech nechajú na slobode, bude potrebný. Tak. Že tieto Vianoce nebudú chodiť po spievaní Traja králi, ale len dvaja. Melicher a Baltazar, pretože ten prvý bude pravdepodobne spievať niekde inde. Nie Melicher, ale Melichar. O to musím opraviť, lebo Melicher je jeden môj známy. By sa mohol. Ono sú vlastne dva druhy karantén. Jedno je karanténa a druhá je na karanténa. Na karanténa. Áno, to NAKA treba veľkým napísať. NAKA, to je skrátka od nákaza. Áno, no. A šíri sa. Inak ten advokát, ten obhajca, ten sa buď milí, alebo má zlé informácie, lebo Marian Zetocha nie je bývalý šéf podpory riadenia NAKA, ale zistil som si, že je to, alebo bol šéf finančnej spravodajskej jednotky, ktorá odhaľuje legalizáciu príjmov z trestnej činnosti, analyzuje a spracováva neobvyklé obchodné operácie. Neobvyklé. No ale zabezpečovanie toaletného papiera pre policajný zbor tam nespadá. Určite som si tam nevšimol. Ale pri tejto činnosti je toaletný papier potrebný. No. Veď to hovoríme od začiatku. No. Ale inak všetko tomu nasvedčuje, vie, že na každého raz dojde. Áno, no a inak perfektné názvy majú tie akcie, nie? Výchrica, búrka, očistec. Primerané, že taký strach z toho ide. A tak idú, a naozaj každý týždeň takto, nie? Pribudne tá NAKA, ako jede. Tak možno, že jedna akcia bude mať aj názov Ples v opere. V Leopoldove.